V oceáne existuje vrstva, kde akoby život na chvíľu zadržiaval dých. Voda je tam chudobná na kyslík, studená a tmavá a väčšina aktívnych predátorov by na takom mieste jednoducho nevydržala. Práve v zóne kyslíkového minima medzi 600 a 3000 metrov sa však pomaly vznáša vampírsky kalmár. Tvor, ktorý svojim menom vzbudzuje strach, hoci jeho skutočná sila nie je v útoku, ale v prežívaní. Nie je to rýchly lovec hlbín, ani pekelná príšera z legend. Je to tichý špecialista na život tam, kde sa dýchanie mení na nedostatok a potrava na zriedkavú udalosť. Nie je veľký, zvyčajne veľký asi ako dlaň, no zdá sa väčší vďaka blane, ktorá spája jeho 8 ramien. Keď sa blana rozprestrie, jeho silueta sa zmení na tmavý plášť, takmer bez obrysov. Dve plutvy na bokoch plášťa pracujú jemne ako krídla a umožňujú mu udržať sa vo vodnom slobci takmer bez námahy. V týchto hĺbkach je to dôležité. Každý zbytočný pohyb znamená stratu energie a energie je dole vždy málo. Vampírsky kalmár sa neženie ani neprenasleduje korisť. Žije úsporne, ako by bol prístrojom, ktorý musí fungovať roky na jednu batériu. Každý jeho pohyb preto pôsobí zdržanlivo, ako by si stále uvedomoval cenu každého prudšieho pohybu. Najvýraznejšie sú jeho oči. Sú veľké a citlivé na najslabšie svetlo. No svetlo je tu zriedkavé a zároveň nebezpečné. V hlbinách blikajú bioluminiscenčné záblesky. Niekto signalizuje, niekto láka, niekto zastrašuje. Vampírsky kalmár dokáže odpovedať rovnakým jazykom. Po tele má roztrúsené fotofóry, ktoré sa v správnej chvíli rozžiaria chladným modrým svetlom a premenia ho na pohyblivý tieň, ktorý je ťažké zaostriť. Svetlo však nepoužíva ako ozdobu. Je to nástroj, ktorý mu má získať pár sekúnd. Presne toľko, aby zmizol tam, kde pohľad predátora stratí cieľ. Jeho ramená nie sú stavané ako ruky lovca, ale skôr ako sieť. Medzi prísavkami sa tiahnu tenké, citlivé výrastky, takmer ako vlákna. Zachytávajú nie tvar koristi, ale jej stopu. Mikrovibrácie vody, drobné častice a chemické stopy. V svete, kde je viditeľnosť obmedzená, sú takéto antény dôležitejšie než samotný zrak. Prísavky sú pritom malé a nemajú ostré háčiky. To naznačuje hlavný paradox. Vampírsky kalmár len zriedka loví živú korisť tak, ako by sme od hlavonožca čakali. Keď sa nebezpečenstvo priblíži príliš blízko, kalmár nezaútočí. Urobí niečo, čo vyzerá nezvyčajne. Rozprestrie blanu smerom von a zakrie ňou telo ako kapucňou, pričom navonok ukáže malé ostne pri základni ramien. Silueta sa zväčší, stane sa zvláštnejšou a menej zrozumiteľnou. Tento postoj sa niekedy nazýva ananasová póza. Namiesto zraniteľného, mäkkého tela sa objaví pichľavý tvar, ktorý je ťažké uchopiť. To je však iba polovica obrany. Nasleduje hlavný trik. Do vody vypustí oblak svietiacich častíc. Nie sú to čierne atramentové oblaky ako u pobrežných kalmárov. V absolútnej tme by boli zbytočné. Tu funguje práve svetlo. Teblietavá clona, v ktorej oko predátora stratí kontrast a začne sledovať falošný cieľ. Kým pozornosť viaže žiarenie, vampírsky kalmár jednoducho zmení smer a pomaly zmizne v temnote. Najväčšie prekvapenie však prichádza pri otázke, čím sa živí. V hlbinách neustále padá jemný morský sneh. Drobné častice odumretého planktonu, slis, mikroskopické zvyšky a úlomky schránok. Tento organický dážď živí hlbiny. Väčšina hlavonožcov sú aktívni lovci.
No vampírsky kalmár často robí niečo iné. Zbiera tieto častice ako vzácnu úrodu. Pomocou vláknitých výrastkov zachytáva organiku a zhlukuje ju do malých slizovitých guľôčok, ktoré potom posúva k ústam. Zdá sa to ako drobnosť, kým si neuvedomíš, čo je v stávke. V zóne kyslíkového minima je veľká korisť vzácna a jej prenasledovanie príliš nákladné. Oveľa výhodnejšie je zbierať to, čo samo padá zhora. Aby mohol žiť tam, kde iným chýba kyslík, musel zmeniť pravidlá dýchania. V jeho krvi pracuje hemocyanín, pigment, schopný viazať kyslík aj pri veľmi nízkych koncentráciách. To však funguje len v spojení s pomalým metabolizmom. Jeho látková výmena je spomalená. Svaly nie sú určené na dlhé úniky, ale na stabilitu. A jeho správanie tomu zodpovedá. Vyberá si vrstvy vody, kde je viac častíc morského snehu a dokáže tam zotrvať celé hodiny. V hĺbke farby takmer strácajú význam. Mnohé hlavonožce dokážu rýchlo meniť farbu kože, no tu je dôležitejší tvar a svetlo. Vampírsky kalmár preto pôsobí tmavo, niekedy s červenkastým odtieňom tkanív. Farbou, ktorá sa vo veľkých hĺbkach mení takmer na čierno. Nie je to divadlo, ale praktickosť. Tma najlepšie skrie to, kto sa neodráža. Ľudia si často predstavujú hlbiny ako miesto, kde víťazia najzúrivejší predátori. V zóne kyslíkového minima však víťazia tí, ktorí vedia šetriť. Vampírsky kalmár je majstrom kompromisu. Trochu svieti, aby zmizol. Trochu sa bráni, aby unikol. Zbiera drobky, aby prežil. Jeho život je séria dlhých období čakania, prerušovaných krátkými, presnými činmi. A jeho rozmnožovanie sa prispôsobilo vzácnosti stretnutí. Samica dokáže dlhý čas uchovávať spermatofory a čakať na vhodný okamih. V prostredí, kde je stretnutie partnera výnimočné, je dôležitejšia možnosť než rýchlosť. Larvy sa najprv držia vyššie vo vode, kde je viac potravy, a postupne sa s rastom presúvajú hlbšie do vrstiev, kde dospelé jedince žijú takmer bez konkurencie. A tu prichádza najdôležitejší pocit. Keď svetlo úplne zmizne, zdá sa, že okolo je len prázdnota. V skutočnosti je prázdnota len absencia našich orientačných bodov. Niekde v tej tme sa stále vznáša vampírsky kalmár a jeho svetelné častice neslúžia na krásu, ale na záchranu. Neútočí prvý a neloví zo zábavy. Vyčkáva. Jeho vampirizmus neznamená krv. Znamená schopnosť existovať tam, kde by pre väčšinu života už všetko skončilo. V chudobe kyslíka prežíva tak, ako by to bol prirodzený stav sveta, pretože pre neho naozaj je